Pokiaľ máte za sebou viacero neúspešných vzťahov, vieme, aký počet doterajších milencov môžete pred svojim aktuálnym partnerom priznať. To pomyselné číslo, kedy žena v očiach svojho partnera na jednej strane nie je akože neskúsená a na druhej nie je ani príliš promiskuitná, je 10. Tento počet nebol vždy taký vysoký. Na konci 20. storočia bola akceptovaná zlatá stredná cesta priznaných milencov iba 5. Kusov. 10, ale... 10 môžem... Za celý týždeň? Ale ešte je nepekné, že na mužov a na ženy je rôzny meter. Žena, keď má viacej milencov alebo čo, tak najškarečšie výrazy na ňu používajú, cez prsty sa na ňu dívajú. A chlap, keď má viacej frajeriek alebo čo, no tak to je pomaly hrdina z neho. Beťar. A jeden taký chlapík prišiel do krčmy a pochválil sa kamarátom: chlapí, práve sa mi narodil syn. Tak mu gratulovali, zapíjali a jeden sa opýta: a manželka sa ako má? No, ona našťastie o tom ešte nevie. Ale toto je zvláštne, že koľko milencov priznávajú. To sa ich tí muži pýtajú, keď sa zoznamia. Koľko ste mali milencov? A ona povie: 5. A on povie: tak fajn. To je nezmysel, však si môže vymyslieť, nie? Nie, no. Však to... To muži sa majú chváliť, nie? Áno, to sa jednej žiačke mojej mami pýtal taký súdruh, keď sa alimenty išli vypisovať, že s kým si to otehotnila. A ona povedala: po známosti. Niektoré ženy majú takú ambíciu, akože mať, povedzme, viac významných milencov. Sa stal taký konkrétny príklad, kedysi dávno ešte na Barandove. Bola tam jedna baba, skrátka, žena, ktorá si zaumienila, že sa vyspí s celým vedením toho podniku Barandova, ale ona si robila poznámky. A stratila ten diár a potom si ho čítali, to kolovalo všade tam. A tam bolo na zástupcu riaditeľa, alebo riaditeľa bolo tiež akože ten a ten. A poznámka bola: pri dokuržování pláče. Neviem, čo to malo znamenať.